Bolo mi povedané, že mám hovoriť o vzťahoch s inými, špecificky o vzťahoch, ktoré máme medzi sebou ako kresťania. Viete, ako kresťania, Biblia hovorí o tom, že sme bratia a sestry, a teraz keď počujete to, že brat alebo sestra, tak máte veľmi rôznu asociáciu. Niektorí si spomeniete na sestru, s ktorou ste sa bili, alebo na brata, s ktorým ste si robili zle, a to, čo vám napadá, nie je úplne najpozitívnejšie, ale ponad to, akoby ide niečo krásne, pretože predsa, akokoľvek sme sa dotlkli s bratom a so sestrou, čokoľvek sme si vyparatili, je niečo špecifické na vzťahu brata a sestry. Počul som príbeh o dvoch bratoch. Boli to hrozní chuligáni, nezbedníci veľkého kalibru od detstva, a čím boli väčší, tým viac rasli ich nezbednosti a prosto stali sa z nich lumpy prvokalibrového ranku. A jeden z nich pri vystrajaní na veľkej motorke nezvládol celú situáciu a zomrel. A tento jeho brat... Čiže to naozaj stalo, nechám naozaj na vás, hej, rozhodnete sa sami. Ale tento jeho brat zašiel za kňazom a hovorí mu, že zomrel mi môj brat, a kňaz ich veľmi dobre poznal, a hovorí, vieš čo, chcem ti povedať, viem, že vieš všetko o nás, viem, že vieš, aký sme, ale zaplatím ti čokoľvek, absolútne akúkoľvek sumu si zapýtaš, ti zaplatím, ak pochováš tohoto môjho brata. A tak ten kňaz porozmýšľal a povedal, že tak naozaj zaplatíš čokoľvek, a tak pochovám, veď treba. A tento brat pokračuje ďalej a hovorí, zaplatím ti naozaj čokoľvek, ale chcem, aby ako budeš pochovávať môjho brata, aby si povedal, že bol svätý. A tak zase tento kňaz porozmýšľal a povedal, dobre, pochovám tvojho brata a poviem, že bol svätý. A už prišiel ten moment a bola tá rozlúčková reč, a tento kňaz hovorí, muž, ktorý je tu v rakve pred nami, je muž, ktorý bol veľmi zlý človek. Mnohí z vás ste ho poznali. Bol to chuligán, bol to človek, ktorý kradol, bol to človek, ktorý mal nečestné vzťahy, bol to človek, ktorý dobehol mnohých z vás, bol to človek, ktorý mal nesprávne vzťahy so ženami. A mnohé z vás viete, ako ste dopadli, čo všetko vám slúbila a čo z toho všetko sa nestalo realitou. Tento človek bol zlý človek, ale chcem vám povedať, že bol svätý v porovnaní s jeho bratom. Je niečo špeciálne na vzťahu, ktorý Biblia nazýva vzťahom bratov a sestier. Častokrát si nevychádzame najlepšie, častokrát zažívame veľa napätia, častokrát chceme mať akoby pokoj jeden od druhého, a napriek tomu Biblia nás sprevádza istým návodom, ako jedinečný môže a má byť náš vzťah s ľuďmi okolo nás, obzvlášť, ak hovoríme o našom vzťahu kresťanov jeden k druhým. To, čo urobíme dnes večer, je niečo, čo by ste nazvali, že prípadová štúdia. Nepokrieme celú túto tému, veď máte ešte zbytok školského roka. Nebudeme hovoriť o všetkom, nepokrieme všetky biblické princípy, ktoré sa týkajú tejto témy. A naozaj, Biblia nám dáva množstvo praktických návodov, ako komunita kresťanov môže byť jedinečnou, dobrou a skvelou komunitou. Nie nereálne dobrou, nie sladko, nie naivne dobrou, ale dobrou komunitou. Biblia nám dáva návody, ktoré z nás, z bežných ľudí, z ľudí, ktorí možno nemáme najlepší potenciál byť tým najlepším bratom a sestrom, byť tým najlepším kamarátom v tom kolektíve. Biblia nám hovorí, že je to o konkrétnych veciach, je to o konkrétnych princípoch, ktoré keď aplikujeme v akomkoľvek vzťahu, tak to funguje a robí to náš vzťah veľmi jedinečným. A verím, že najbližšie týždne naozaj budú o tom, že budete počuť o tom. Vedie nás k tomu, ako byť vo vzťahu úprimný. Vedie nás k tomu, ako vedieť povedať pravdu a pritom ju povedať v láske. Vedie nás k tomu, ako keď máme problém s niekým iným, tak nepotrebujeme zajsť za tretím, za štvrtým, ohovárať ho, rozprávať o ňom, písať o ňom na Facebooku. Vedie nás k tomu, že sa máme porozprávať najprv s ním, a dáva nám ďalší návod, ako to má byť vtedy, keď ten rozhovor nezafunguje. Prosto Biblia je naozaj plná pravidiel, a návodov a
fantastických navedení, ako naše vzťahy jedni s druhými môžu byť hodnotné. A nevychádza z nejakej falošnej, lacnej, sladkej premisy, že sme kresťania a preto sme dobrí na seba. Dáva nám princípy, ktoré sú nadčasové a veľmi jedinečné. Ja vás naozaj pozbudzujem, aby aj tieto najbližšie týždne, do ktorých ideme, doslova zmenili naše vzťahy s okolím. Doslova zmenili nás v tom, ako žijeme, ako interreagujeme s ostatnými, aby sme sa naučili niečo veľmi jedinečné. A môjim prianím je, aby tie najbližšie týždne spôsobili to, že každý z nás sa doslova zmení vo vzťahu s iným a uvidíme, akú zmenu to urobí so všetkými nami. Dnes večer však nejdeme hovoriť o všetkom tomto, ale to, čo urobíme, je jedna prípadová štúdia. Jeden pohľad na biblický text, na biblického muža, ako sa našiel uprostred rôznych vzťahov a aké tieto vzťahy boli. Predtým, ako to urobím, krátučký prehľad toho, ako pôsobíme vo vzťahu k ostatným ľuďom. Keď si predstavíte taký bežný vzťah, ktorý máte bežnú nejakú interakciu, ktorú máte rozhovor, ktorý máte kolektív, v ktorom fungujete, je 7 dokumentovaných spôsobov, 7 spôsobov komunikácie, ako každý z nás má tendenciu reagovať. Začnem od toho najhoršieho, prebehnem ich len doslova štatisticky a faktograficky, aby sme si tak vedeli sami seba nejako ošacovať a umiestniť niekde na tej škále a možno porozmýšľať nad tým, ako ja komunikujem, ako ja pôsobím v kolektíve, kde som najčastejšie, kde som s ďalšími ľuďmi. Takže 7 tých spôsobov, ako komunikujeme, ako prejavujeme vplyv, ako interreagujeme v akejkoľvek komunite, platí to o akejkoľvek komunite, od toho najhoršieho. Ten prvý spôsob našej komunikácie alebo našeho interreagovania je nenasilné násilie. Je forma komunikácie, v ktorej odkomunikujeme svoj postoj a svoj pohľad takým spôsobom, že ten druhý nemá šancu reagovať. Ak ty a ja komunikujeme tak, že ten druhý nemá šancu reagovať, tak je to nenásilné násilie. A je to tá najhoršia forma komunikácie. Je to prostredie, v ktorom najmenej ktokoľvek z nás chce byť, pretože vieme, že sme len znovu a znovu hnusne zatlačení do rohu, v ktorom sa nekomfortne nemôžeme ani reagovať. Smerom k tým lepším, ale stále zlý. Druhá forma, ako komunikujeme, ako interreagujeme, je zastrašovanie. Je hovorenie z titulu pozície, moci, možno znalosti. Prosto vystupujeme ako niekto, kto má konečné slovo, kto sa v tom vyzná a ty nemáš šancu zareagovať a ty nemáš šancu čokoľvek na to povedať. Ten tretí spôsob, akým komunikujeme, interreagujeme a Biblia o ňom znovu a znovu hovorí ako o niečom veľmi nedobrom v štýle komunikácie, je manipulácia. Manipulácia je štýl komunikácie, v ktorom jeden vyhráva a druhý prehráva. Kedykoľvek sa dostávame do takéhoto prostredia, je to nekomfortné prostredie. Vieme, že v tej interakcii buď prehráme, alebo vyhráme. Je v tom napätie, cítime, že niekto nás chce dostať niekam. Je to veľmi nekomfortné a Biblia nás vyzýva, aby sme toto nezvolili ako náš štýl komunikácie. A dostávame sa niekde do stredu. Štvrtý spôsob, akým komunikujeme, akým sa správame v akomkoľvek vzťahu, komunitnom vzťahu, je taký už oveľa neutrálnejší spôsob komunikácie a to je výmena. Ja dám argument a ja príjmem argument. Ja dám niečo do toho a niečo za to očakávam. Je to forma v komunikácie, v ktorej za niečo chceme odovzdať. Niečo pozitívne príjmeme, očakávame, že pozitívne dostaneme. Dovolíme si niečo negatívne do toho dať, vieme, že nejakým negatívnym spôsobom sa nám to vráti. Ja si spomínam, už som to asi hovoril, ale stalo sa to jednému z mojich spolužiakov, ktorý bol zahraničným študentom a išiel na skúšku
trošku, myslím, že to bola všeobecná ekonomická teória, zahraničný, obzvlášť vtedy, ten cieľ bol, aby prešli za každú cenu, tak sa to aj chápalo a išli za takým, alebo mali sme tu to vedko, tú všeobecnú ekonomickú teóriu s takým odvážnejším učiteľom, ktorý to úplne ľahko nechcel dať a tak tam bol ten zahraničný študent a nedával to, naozaj prosto nevedel základné veci, tak sa mu snažil najprv pomôcť, čo je trh, alebo sa ho spýtal na nejaké ekonomické pravidlo, nechytil sa, potom sa ho spýtal už takú úplne elementárnu otázku, aby to zachránil, ten učiteľ hovorí, no povedzte mi, pán kolega, čo je to trh? A on tak ako chcel sa chytiť, tak hovorí, trh je také, že ja predám a ty kúpiš. A ten učiteľ, keď to počul nahnevaný, hovorí, a vieš čo, skúška? Ja kopnem a ty letíš. Výmena. Ja dám, ty vrátiš. A ako ideme ďalej v tej komunikácii, tak sa dostávame k tým pozitívnym a k tým, ktoré tiež v Biblii nachádzame ako niečo, čo v istých vhodných situáciách máme robiť. A to pozitívne v poradí už piaté je presviedčanie. Je argumentovanie v tom dobrom slova zmysle. Keď viem, že nemáš pravdu, sadnime si, platím kávu a chcem ti povedať, tak toto je. A niektorí sme dobrí v tom, niektorí vieme dobre argumentovať a ak to robíme s tým čistým srdcom, že chcem ti odovzdať dobre, chcem ti odovzdať pravdu, tak je to dobrá forma komunikácia a robme ju, pretože je dobré, ak ľudia poznajú naše srdce, ak poznajú to, prečo reagujeme, ako reagujeme, prečo sa v nejakom kolektíve správame, ako sa správame. Samozrejme, pre tých, ktorí dobre argumentujú, je to často ľahšie, ale potrebujeme to robiť. Jozef Brenku starší hovorí v manželskom poradenstve, že ja som fantastický argumentátor a keď máme nejaký konflikt, tak ja všetko zargumentujem. Ja to prosto dám kedykoľvek, akoby mám tendenciu poraziť svoju manželku, ale keď ona sa začne modliť za ten náš vzťah a začne do neho prinášať lásku, tak ja viem, že žiadne moje argumenty, ktoré neboli povedané v láske, argumenty, ktoré neboli povedané s tým, že chcú budovať, tak neobstoja, lebo vidím, ako Boh je väčší, ako je argument. Je to dobre vedieť presviedčať v slova zmysle, odovzdávať pravdu, argumentovať, ale je ešte niečo viac, k čomu sme pozvaní. A tá šiesta forma, ako môžeme komunikovať, vplývať jeden na druhého, interreagovať, je motivácia. Je spôsob komunikácie, v ktorom v tom prostredí, v ktorom sme s tými ľuďmi, ktorí prichádzame do styku, pôsobíme tak, hovoríme tak a konáme tak, že ten druhý je motivovaný niečo urobiť. A dnes samozrejme to redukujeme na motivačné techniky, ako sa zmotivovať, ako zmotivovať dobrovoľníkov a tak, ale v hlbokej podstate slova motivácia je význam slova dávať veci do pohybu. My všetci môžeme komunikovať a jeden s druhým byť v takom vzťahu, kde prosto prídem do prostredia, do okolia, kde prinesiem niečo, slovné alebo neslovné, verbálne alebo prosto akékoľvek iné, praktické, možno skutok lásky a vyvolá to v niekom druhom, že dám veci do pohybu, dám pozitívne veci do pohybu. Asi to všetci poznáme, keď sme v niekoho prítomnosti, že zrazu chceme niečo urobiť. Zrazu nájde niečo v nás, čo sme tam ani my nevideli a my prosto chceme. A byť v prítomnosti ľudí, ktorí motivujú, ktorí nielen aplikujú motivačné techniky, ale ktorí motivujú, ktorí vo vás nájdu niečo vzácne a jedinečné a spustia to do pohybu. Je obrovské požehnanie, je obrovská radosť. A už len aby sme uzavreli ten zoznam, siedmy spôsob komunikácie alebo interreagovania, a aký môžeme interreagovať, je byť niekým, to je prirodzenou autoritou alebo vytvára prirodzený rešpekt a úctu. A všetci poznáme ľudí, v ktorých prítomnosti len jednoducho radi sme.
Sme radi, keď im môžeme položiť 2-3 otázky. Sme radi, keď z nich môžeme niečo dostať. Sme nesmierne radi, keď sme pozvaní na obed ku ním, alebo môžeme len ísť niekde von s tým človekom. Pretože vieme, že akákoľvek téma bude, o čomkoľvek budeme hovoriť, my v tom porastieme. Pretože v tom človeku je niečo hodnotné, niečo vzácné a z ktorejkoľvek strany, akoby stlačíme tú pomyslenú zubnú pastu, tak vyleze z nej niečo veľmi pozitívne. Takže toľko dlhým úvodom, možno len preto, aby sme všetci mohli porozmýšľať nad tým, ako interagujeme. Aké to je, keď ja prídem medzi ďalších troch, štyroch? Akú kvalitu vzťahu, komunikácie prinášam svojim bytím? Aký je štýl môjho rozprávania? Aký je dopad toho, keď niekde som alebo nie som? Aký je v tom rozdiel, keď zrazu niekde nie som? Je to obrovská radosť, alebo je to niečo, že wow, chýba ten človek. Poznáte to, že niekto zrazu nie je tam, kde tri Silvestre s vami bol a ten človek vám chýba. A je niečo veľmi špecifické, čo zrejme vie prinášať a takýto checklist nám môže pomôcť. Zamyslieť sa nad tým, ako komunikujem ja, čo prinášam ja do vzťahov s inými ľuďmi. A to, čo urobíme teda v najbližších pár minútach je, pozrieme sa na jeden príbeh Pavla Apoštola, teraz bol film, ktorý ste videli film Pavla Apoštola, ktorým sa páčil z tých, čo ste ho videli? Ktorý máte názor na neho, aj keď ste ho nevideli. V 2. Timoteovi, 4. kapitole, je Pavol niekde už ku koncu svojho života a úplne takým až nevysvetliteľným spôsobom zrazu píše Timoteovi, oslovuje ho ako svojho učeníka a začína mu hovoriť o niekoľkých vzťahoch, ktoré mal. A my si to dnes večer prečítame a berte to tak, že toto nie je všetko, čo Biblia hovorí o vzťahoch, ale je to také povzbudivé vidieť aj sklamania Pavla, ktoré mal, vidieť rôzne typy vzťahov, v ktorých sa nachádzal a nakoniec riešenie, ktoré v tom všetkom videl. Takže prenesme sa tých 2000 rokov dozadu. Pavol píše posledný list, nie je už najmladší a zamýšľa sa nad niektorými vzťahmi, ktoré mal, pomenováva ich a hovorí nám niečo, čo môže byť veľkým povzbudivým. Možno práve preto, lebo zistíme, že ani Pavol to nemal v tých vzťahoch ľahké. Môže to byť povzbudením preto, lebo je to tak skutočné, lebo to nie je jeden z tých príbehov, ktoré Pavol tiež popisuje, ako krásne sa ľudia obetovali jeden pre druhého, ako sa požehnali, ale proste tak úplne na plné ústa popisuje, čo prežíva vo svojich vzťahoch. Každopádne mňa to veľmi povzbudzuje. Takže 2. Timoteovi, 4. kapitola, verše 9 až 17. Pavol píše Timoteovi. Poponáhľaj sa čím skôr ku mne. Pavol hovorí Timoteovi. Démas ma totiž opustil, lebo si zamiloval tento svet a odišiel do Tesaloniky, Kresent do Galácie a Titus do Dalmácie. Iba Lukáš je so mnou. Vezmi Marka a priveď ho so sebou, pretože mi bude užitočný v službe. Tychika som však poslal do Efezu. Keď prídeš, prines pláš, ktorý som nechal v Troáde u Karpa. Prines aj knihy, najmä pergameny. Mnoho zla mi spôsobil kováč Alexander. Pán mu odplatí podľa jeho skutkov. Aj ty si dávaj pozor na ňo, lebo sa veľmi staval proti našim slovám. Pri mojej prvej obrane nikto nebol pri mne, všetci ma opustili. Nech sa im to neráta. Pán však stál pri mne, posilňoval ma, aby mohol v plnosti ohlasovať posolstvo, aby ho počuli všetky národy. A bol som vytrhnutý z tlamy leva. Krátky príbeh, krátky pohľad starého Pavla, ktorý píše o ľuďoch, ktorých mal okolo seba. A možno bez toho, aby sme toto tak pozornejšie prečítali, by sme si mysleli, Pavlovi bolo dobre. Jeden zbor mu poslal zbierku, druhý prišiel za ním. Prosto bol to obľúbený veľký Pavel apoštol. A tuto ako keby nám dáva taký krásny náhľad do toho, čo všetko zažíval. Vo vzťahoch s bratmi a sestrami, s tými, ktorí si hovorili kresťania on. Nepreberieme úplne všetky. Hoci každý z nich má veľmi jedinečný príbeh v tom vzťahu Pavla a toho človeka, ale niektorých sa dotkneme. Takže prvého, a povieme tak, ako to Pavol píše, povieme podľa tej chronológie. Prvý muž, ktorého tam spomína, je muž, ktorý sa volal Démas. Pavol apoštol o ňom hovorí, Démas ma opustil.
Demas bol s Pavlom, Demas chodil s Pavlom. Ale Pavol tu vtedy, keď by možno najviac potreboval ľudí okolo seba, konštatuje, Demas ma opustil. Ľudia, ktorí boli okolo teba, ľudia, na ktorých si sa spoliehal, môže prísť moment, keď jednoducho skonštatuješ, ten človek už nie je pri mne. Ten ma opustil. A niekedy je k tomu veľmi dobrý, objektívny dôvod, prosto svet beží a naše cesty idú rôznymi smermi a inokedy ten dôvod vôbec nie je dobrý. Niekedy ťa opustia ľudia, na ktorých si sa naozaj spoliehal. Niekedy ťa opustia ľudia, ktorých si mal naozaj rád, ktorých blízkosť si tak veľmi vážil a bolo ti dobre s nimi a ty si hovoríš, ako je to možné, čo toto je za kresťanstvo, ako je to možné, že na úrovni kresťanov sa takéto niečo môže stať, ako si mohol vymeniť mňa a ten vzťah, ktorý sme dlho budovali za niečo, možno čo vyzerá lepšie, možno čo je lepšie, ako som mohol zažiť vo svojom živote takúto zradu. A chcem ti z tejto prípadovej štúdie povedať, nie ako dobrý prorok, ale ako interpret tejto prípadovej štúdie, môže sa ti stať, že vzácni ľudia ťa opustia. Že vzácni ľudia, možno len preto, lebo ich životný príbeh pôjde inde a možno preto, lebo jednoducho sa rozhodnú tak a rozhodnú sa pre v úvodzovkách lepšie a možno ty v tom vzťahu budeš to v úvodzovkách horšie. Možno sú to ľudia, ktorí tak veľa dávali do tvojho života, možno sú to ľudia, do ktorých si tak veľa investoval, na ktorých si sa spoliehal, s ktorými si mal spoločné plány. A keď takéto niečo zažijeme, tak v každom z nás sa niečo tak akoby zavrie a začneme si klásť otázku, Bože, prečo? A máme to tendenciu buď to zvaliť na Boha, alebo máme tendenciu sa uzavrieť a povedať si, a ja už nejdem do toho, ja už sa viac neotvorím. Ja už nechcem takýto vzťah, ktorého výsledkom bude ďalšie sklamanie. Stáva sa to niekedy na úrovni ťahu partnerského chlapca a dievčaťa, že zažijeme takéto sklamanie a hovoríme si, ja už nechcem sa takto otvoriť, ja už nebudem riskovať, aby som niekomu rozprával o tom, čo prežívam a potom to takto bude zneužité. Pavol mal vo svojom príbehu Demasa. Demas ho opustil, ale Pavol išiel so svojím životom ďalej. Potom však, aby sme to vyvážili, hovorí o ďalšom mužovi, hovorí tu o Lukášovi. Iba Lukáš, 11. verš, je so mnou. Aj v tom filme bol krásne vystihnutý ten hlboký vzťah, ktorý Lukáš a Pavol mali. Lukáš sa k nemu pridal niekedy v polovici skutkov a zažili veľmi veľa a Lukáš bol jeden z tých mužov, ktorí zostali pri ňom. A aj vtedy, keď bolo ťažko, aj vtedy, a mne sa celkom páčila, povedzme, aj reálnosť toho filmu a samozrejme hovoríme o písme, ale aj reálnosť toho filmu, vtedy, keď Lukáš začínal pri Pavlovi, tak Pavel bol hrdina. Tak Lukáš sa veľa mal čo učiť. A potom akoby sa to v jednom momente obratilo a Pavel potreboval jeho pomoc. A sila toho priateľstva bola krásne vidno v tomto príbehu. Som presvedčený, že ako kresťania potrebujeme každý z nás niekoho blízkeho. Potrebujeme priateľa. Potrebujeme kresťanského priateľa. Potrebujeme niekoho, voči komu môžeme byť otvorení. Niekoho, komu keď povieme to všetko, v čom sme, tak vieme, že to nebude zneužité, ale bude to použité na modlitbu, bude to použité na to, že ten niekto nás chce pozdvihnúť, ten niekto nás chce potiahnuť, ten niekto nás chce zobrať zo sebou. A ja vás chcem veľmi povzbudiť, aby ste bojovali o blízkych takýchto Lukášov, o blízkych takýchto priateľov, o ľudí, ktorí budú stať pri vás. Pri niekoľkých príležitostiach som to spomínal, pre mňa stredná škola, čo sa týka vzťahov, bola svojím spôsobom nočná mora. Keď som vyšiel von s tým, že som kresťan, ja som končil strednú školu vtedy, keď padal komunizmus a teda priznať, že ste kresťan, vtedy, keď všetci kariérne bojovali o to, kde si podajú prihlášku na vysokú školu, nebolo nič atraktívne, tak som zažil potom, ako relatívne fajn som fungoval v dobrom kolektíve a bolo nám fajn, som zažil, ako všetci sa začali tak, keby som to týmto jazykom povedal, odvracať. Hej? Poznáte to, že boli tie šuškandy poza vás, prosto zrazu ste vedeli, že nie všetko sa povie otvorene vtedy, keď ste tam vy. A keď som šiel na vysokú školu, tak som si to spravil letnou modlitbou. Bože, daj mi blízkeho človeka na vysokej škole, lebo nechcem zažiť takúto púšť vzťahovú. Neviem ako vy, ja neviem žiť dlhodobo vo vzťahovej púšti.
A Boh mi dal naozaj tak fantastického kamaráta, spolužiaka, s ktorým sme prevalčili tú vysokú školu excelentným spôsobom. A to hovorím len preto, že vás chcem pozbudiť. Investujte do vzťahu. Jeden nevyjde, zraníte sa, čokoľvek, ale niekoho blízkeho mať, ľudia, to má tak, tak veľkú hodnotu. Hľadajme Lukášov. Pavol tu hovorí o Lukášovi ako o niekom, kto bol pri ňom, a každý z nás potrebujeme človeka blízkeho, ktorý bol pri ňom. A hneď za Lukášom v tom istom verši spomína aj Marka. Hovorí o Markovi, veľmi jednoduchú vetu. Vezmi Marka a priveď ho so sebou, pretože mi bude užitočný ešte v službe. Tento výrok, tak ako to my čítame, no jasné, tak dones Marka, to je jeden z tých ďalších, ale ak ho počúvame v kontexte celých skutkov, tak vieme, že to je ten Marek, ktorý sa s Pavlom pohádal, to je ten Marek, ktorý sa rozhodol ísť svojou cestou, inou cestou, lebo veci videl inak. To je ten Marek, ktorý spolu s Pavlom mali potenciál ostať rozhádaný ľuďmi v službe, ostať ľuďmi na dvoch póloch služby. Avšak Marek je krásnym príkladom toho, že aj pošramotené vzťahy môžu byť napravené, môžu byť opravené. To, že príde pošramotenie vzťahu, to, že príde napätie, to, že príde, že sa nezhodneme, to, že príde to, že ty alebo ja v tom vzťahu zlyháme, je realita života. A Pavel, keď spomína Marka, tak spomína vlastne jeden slávny príbeh dvoch ľudí, ktorí sa nedohodli, ktorí sa rozišli, ktorí sa zranili. Môžeme kľudne z toho kontextu tak povedať, že sa zranili, a predsa. Ako je niekde naozaj v období posledných čohokoľvek mesiacov svojho života, tak si volá Marka a hovorí, bude mi užitočný. Ten vzťah, ktorý je teraz pošramotený. Keď máme tendenciu sa obísť, keď máme tendenciu nemať k sebe blízko, pretože nás rozdeľuje niečo, čo sa medzi nami stalo, má potenciál medzi kresťanmi byť uzdravený. Iniciatíva, mám pre teba dobrú správu, je práve na tebe. Keď začneš ty, tak to vyjde. Ak čakáš na to, že začne ten druhý, nemusí to vyjsť. Samozrejme, uzdravenie vždy vyžaduje oboch. Zranenie si treba vedieť nielen povedať, ale aj odpustiť. Odpustenie je liekom na zranené vzťahy. Komunikácia o tom, čo sa stala, je veľmi dôležitá, tak, ale je tu krásny príbeh toho, že Pavol si volá Marka, s ktorým mal tento konflikt. A hovorí, bude mi užitočný. Ľudia, ktorí možno sú na tej strane, druhej strane tvojho príbehu teraz, ktorí ťa zranili, či vyparatili ti niečo, majú potenciál byť ti užitočný. Urob možno prvý krok, lebo medzi kresťanmi pošramotené vzťahy môžu byť uzdravené. A potom ide Pavol ďalej a hovorí v 14. verši, mnoho zla mi spôsobil kováč Alexander. Vždy budú ľudia, ktorí volajú, ako budú proti tebe. Niektorí si to uvedomujú a robia to zlomyselne. Niektorí dokonca majú pravdu v tom, čo broja proti tebe, ale akoby vždy v každom momente. Možno to tak budeš cítiť a možno je to kus aj objektívna realita. Budú ľudia, ktorí nebudú tvojimi fanúšikmi. Nebudú tými, ktorí ti budú vedieť dvíhať ruky. Nebudú tými, ktorí ťa chcú nadšene podporovať, či vedia nadšene podporovať. Ale ty ich miluj napriek tomu. Ty napriek tomu nevezmi do ruky tú zbraň pomsty, ale miluj aj toho človeka, ktorý je nastavený proti tebe. Rob to skutočne, rob to reálne, hej, keď ti niekto ubližuje, tak sa nepotrebuješ znovu a znovu vystavovať situácii, v ktorej ti ublíži. Aplikuj ostatné pravidlá, ktoré do takéhoto príbehu platia, hovor s ním z očí v oči, prosto urob všetko, čo vieš urobiť, ale na konci dňa nevezmi tú pomstu do svojej ruky, ale nechaj to v Božích rukách, lebo
Prosto je to tak, že budú ľudia, ktorí nebudú mať kapacitu vidieť tvoj život s Bohom, nebudú mať kapacitu vidieť tvoj pohľad na službu, na vzťahy, na čokoľvek. A volaj, ako je to tak, že vždy budú stať proti tebe. Čo najviac sa ich nauč ctiť, čo najviac sa nauč postaviť sa do pozície, aby ti to neubližovalo, lebo to vie ubližiť, a Boh nechce, aby ti to ubližilo. Čo najviac sa nauč z tohoto faktu, aby to odmietnutie nezničilo teba, nezničilo tvoju službu, ale opak, ak sa len dá, aby si priniesol aj do takéhoto vzťahu uzdravenie. A potom skôr, ako prídeme k Pavlovi, spomeniem posledného človeka, hoci sú tam spomínaní ďalší, a to je Timotej. Timotej je muž, ktorý tam nie je spomenutý preto, lebo Pavol mu píše tento list. Timotej bol človek, do ktorého Pavol investoval, by sme povedali, dnešným jazykom, ale oveľa viac. Timotej bol človek, na ktorého sa Pavol pozrel a videl v ňom potenciál. A povolal tento potenciál a stal sa, ak to poviem biblickým jazykom, jeho učedníkom. Niekým blízkym, do koho dával, opakovane dával vtedy, keď to šlo dobre, dával vtedy, keď to nešlo dobre. Postavil sa za neho, keď ostatní vykrikovali, že čo si tento arogantný mladý človek dovoluje. Pavol sa stavia za neho a hovorí, nech nikto nepohrda tvojou mladosťou, stojí za týmto mužom. Vo vzťahoch, vo svojich kresťanských vzťahoch. Ťa chcem pozbudiť k tomu, aby vždy bol niekto, v ktom ty vidíš potenciál. Aby vždy bol niekto, do koho si pripravený investovať, nie v slova zmysle tomu, ako z toho ekonomického hľadiska rozumieme investíciám, hej, že čo mi to prinesie. Ale nezištné dávanie z toho, čo Boh dal tebe, rozdávaj okolo seba. Pretože Timotej bol jeden z mužov, ktorý prebral veľkú časť zodpovednosti za Pavla vtedy, keď tu už Pavol nebol. A záverom. Pavol sa tak pozerá, vymenováva tieto vzťahy, ešte zo dvoch, troch chlapcov tam spomenul. A ako to robí, tak nás učí dvom veciam. V podstate jednej. Privádza nás do nej cez jeden obraz. Takže ten obraz, tá prvá vec teda, ak chcete, aby som sa z toho vyrozprával nejako a nemusel povedať, že som sa pomýlil. Tá prvá vec, ktorú nám tam ukazuje, hovorí o tom, že akoby sa cíti sám, zostal sám. Aj v inom texte hovorí, že pri svojej obrane som ostal sám. Všetci ma opustili pri svojej obrane. Nebol nikto pri mne. Pavol popisuje situáciu, do ktorej sa môže dostať v istom momente ktokoľvek z nás. A chcem povedať, že táto situácia nás buď zničí, alebo vystrelí pre ďalšiu kvalitu vzťahov. A Pavol prosto konštatuje, bol čas, keď som sa cítil tak sám. Cítili ste sa niekedy sami? Nechcem, aby ste nutne reagovali, ale ja to vidím tak, považujem sa za to, čo v tej rozšírenej typológii nazývajú hlasný introvert. A nemám úplne problém byť s ľuďmi, ale nie som extrovert. A predsa poznám tie momenty, keď jednoducho sa zrazu cítime sami. A chcem vám povedať, že to nemusí byť nutne zlé, ani to nutne nie je niečo, čo by som chcel povedať, že to sa ti nikdy nestane, ak si kresťan, si obklopený fantastickými ľuďmi a nikdy sa nebudeš cítiť sám. Pavol sa cítil sám, ja som sa v niektorých kľúčových momentoch cítil sám, možno aj ty sa budeš cítiť sám, ak nie, super, dobre, ti je na svete. A Pavol to rozvíja ďalej a hovorí nám tú druhú vec, a to je ten 17. verš a verím, že ten 17. verš, ako prebehol všetkými týmito vzťahmi, je jeho rada nášho vnútorného nastavenia preto, aby sme vedeli byť ľuďmi, ktorí budujú kvalitné kresťanské vzťahy. A ten, v tom 17. verši hovorí, prečítam jeho prvú časť, Pán však stál pri mne a posilňoval ma, aby som mohol v plnosti ohlasovať posolstvo, aby ho počuli všetky národy. Tým správnym a dobrým predpokladom. Preto, aby sme mohli mať dobré, autentické kresťanské vzťahy, ktoré majú všetky tieto farby a v rôznych momentoch sa takto rôzne
prejavujú. Hej, niekedy ťa niekto opustí, niekedy ťa niekto sklame, niekedy ťa prenesie ten tvoj blízky priateľ a bez neho by si to vôbec nedal. Niekedy máš s niekým pošramotené vzťahy, ale môžu byť uzdravené. Niekedy prosto len konštatuješ, že niekto je stále proti tebe a ty nechápeš, prečo je to tak. A inokedy si tak vďačný, že sa môžeš obrátiť na toho človeka, do ktorého ty si doteraz dával, lebo si to robil totálne nezišne, ale zrazu vidíš, ako to prináša ovocie. Pozval si potenciál v niekom, v kom to nikto iný nevidel. Bol si ten motivátor v tom pravom slova zmysle. Dal si veci do pohybu v niekom. Toto je spektrum vzťahov. Nie je to konečné spektrum, nie je to úplne všetko, čo môžeme zažiť, ale sú to niektoré živé obrazy, ktoré všetci zažívame. A Pavol nám dáva jednu zásadnú a základnú radu pre tieto vzťahy a hovorí: Pán však stál pri mne a posilňoval ma. Základom vyrovnaného dobrého vytvárania kresťanských vzťahov je to, čo zažívaš vo svojom vnútri. Čo ťa posilňuje? Čo je v tom jadre? Je to závislosť od tých vzťahov, od toho, či sú dobré alebo zlé, od toho, či niekto práve zareaguje na teba dobre alebo zle, alebo je v hĺbke tvojho a môjho vnútra Pán, ktorý stojí pri mne, a to je jadro, to je podstata, z ktorej tvorím svoje vzťahy, z ktorej vychádzam, z ktorej interreagujem, z ktorej navezujem vzťahy, z ktorej komunikujem vo vzťahoch, do ktorých ma Pán Boh dal. Chcem, aby sme tento exit, nekončíme ho ešte, ale viedli teraz k modlitbe. A veľmi si prajem, aby v tejto modlitbe Boh mohol jednať s nami, Boh mohol hovoriť ku nám. Boh je Bohom, Bohom Otcom, Bohom Synom a Bohom Duchom Svätým, ktorý reprezentuje dokonalosť vzťahov. Závdavok tejto dokonalosti vzťahov vložil do každého z nás. A pozýva nás, ako tých, ktorí ho poznáme, ako tých, ktorí sa ku nemu hlásime, ako tých, ktorí sa ku nemu modlíme, pozýva nás, aby sme niečo z tejto dokonalosti vzťahov priniesli do našich vzťahov. Je to beh na dlhé trate, stretávame nedokonalých ľudí, aby sme zistili, že my sme nedokonalí ľudia, ale Boh nám ukazuje, ako niečo z tej dokonalosti tohoto trojjediného vzťahu, a ja sa vôbec nechcem dostať do témy trojjedinosti, ale ten vzťah je tak dokonalý, že pre neho nevieme nájsť meno. Otec, Syn a Duch Svätý, a preto sme vymysleli trojjediný. Nie sú ani traja, ani jedno. Jedno aj druhé v jedno, spolu. A závdavok tejto hĺbky nám Boh dáva do našich kresťanských vzťahov. Tak málo to využívame. Možno preto, že máme naivné okuliare, a vďaka Pavlovi za jeden z týchto obrazov, ktorý mi pomáha meniť vzťahy okolo mňa. Poprosím vás, aby sme povstali a budeme sa modliť, a v tejto modlitbe verím, že Duch Svätý chce vypôsobiť niekoľko vecí v nás. Tá prvá, veľmi jednoduchá, za ktorú sa chcem modliť. A koľký z vás dnes, prosím, zavrite svoje oči, aby sme vytvorili intimnú atmosféru pre to, aby sme mohli reagovať. A koľký z vás dnes večer by ste povedali, že ste zažili zranenia v kresťanskom vzťahu a stále dopad toho je niekde vo vás. Stále to nie je uzavreté. Verím, že Boh sa toho chce dotknúť. Verím, že potrebujeme odpustiť a že sa Boh toho chce dotknúť. A toto je jedna z dvoch vecí, ktorú verím, že Boh chce urobiť dnes večer medzi nami. A tak ak prosto si jedným z tých, ktorý zažil zranenie v kresťanskom vzťahu, možno to bolo zranenie zo mňa, viem si to predstaviť. Zranenie také demasovské, že ťa niekto opustil, vykašľal sa na teba vtedy, keď si to potrebal. Zranenie markovské, kde prosto tak rozdielne ste videli veci a vidíte veci stále. Zranenie aleksandrovské, kde niekto strieľa na teba a ty nechápeš prečo. Akékoľvek zranenie to bolo, skôr ako môžeme hovoriť o budovaní Božích vzťahov, potrebujeme jednať s týmto zranením, ktoré si zažil. Prosím, ak si jedným z nich, zdvihni jednu ruku,
povedz aj ja som to, Pane, a budeme sa modliť za teba. Je to premieňujúci večer. Je to večer, keď Boh chce konať v tebe a cez teba ďalej. Oče môj drahý, spolu s mojimi vzácnymi priateľmi, ťa prosím o to, aby si nám odpustil, že nosíme toto zranenie, ale to zranenie bolo pre nás tak hlboké. Prosím, odpusti, ak sme my zranili, ak sme si držali horkosť, ak sme si držali neodpustenie, aj teraz v tvojom mene odpúšťame, prepúšťame, púšťame, nedržíme tých, ktorí nás zranili. Prosím, aby tvoj uzdravujúci dotyk prišiel aj teraz a prosím veľmi o to, aby si, ako my odpúšťame, ako prepúšťame, ako si nedržíme hnev, ako neživíme myšlienky, horkosti, nenávisti, zlosti. Prosím, aby na to miesto, ktoré teraz otvárame, prišiel tvoj Duch Svätý, aby prišiel so svojim uzdravením, aby sme do týchto konkrétnych vzťahov, ktorýkoľvek to bol, Pane, sme mohli priniesť tvoj život, tvoje dobré, potenciál tvojej trojjedinosti a tej jedinečnosti toho, čo to znamená byť vo vzťahu božskom, Božom. Lebo k tomu nás voláš. Je to dlhá cesta, sme ľudia, Pane, ale k tomu nás voláš. To je náš cieľ. Pane, do konca života budem nadšene hľadať a bojovať o vzťahy, ktoré reprezentuje teba, Pane. A prosím, aby sme v tomto smere mohli byť vedení tvojim Duchom Svätým. A tá druhá a posledná vec, za ktorú sa chcem modliť. Koľký z vás to vnímate tak, že by ste chceli, aby sme sa modlili dnes večer za tú Pavlovú konečnú radu, ktorú dáva? Pán je mojou silou. Pán ma posilňuje. Žiadny vzťah nenahradí Pána a dobrý vzťah môžem budovať len z toho, že Boh je mojou silou. Boh je ten, ktorý je v tom základe, bez ohľadu na to, čo sa aktuálne deje v mojich vzťahoch. A chceš poprosiť takto Pána, aby sa stal základom čerstvým, jedinečným spôsobom, prosím opäť, zdvihni svoju ruku, chcem sa modliť doslova len slovo Božie nad tebou a to vyznanie Pavlove, nad tebou a nad každým z nás preto, aby sme vedeli kus toho nebeského obrazu vo vzťahoch priniesť medzi nás. Pane, prehlasujem nad každým z nás a špecificky za tých z nás, ktorí sme zdvihli svoje ruky, prehlásenie, ktoré hovorí Pavol Apoštol a modlím sa, aby sa stalo realitou v živote každého z nás osobne. Pane, vo vzťahoch, kresťanských vzťahoch, ktoré si nám dal, hovoríme, že ty stojíš pri nás. Ty nás posilňuješ, aby sme mohli v plnosti robiť to, čo my máme robiť. Ty si zdrojom našej sily. Ty si ten, ktorý stojíš pri nás a nikdy sa nepohneš. Ty si Boh, ktorý reprezentuješ tú podstatu nebeského vzťahu a to je nekonečná vernosť, nekonečná tvoja blízkosť, Pane môj drahý, a prosím, aby sme žili všetky ostatné vzťahy zo spoznávania tohoto vzťahu Božej blízkosti, Božieho státia pri nás, Božieho neopustenia nás, teda Božej vernosti. Žehnám zjavenie tohoto poznania, tejto pravdy pre každého z nás. Pane, a nech táto pravda pretvára všetky vzťahy, v ktorých ktokoľvek z nás je.